nebude. Je tvoje meno Mariana, to je pre mňa marihuana. Je tvoje telo Mariana, to je pre mňa marihuana. Je tvoje meno, tvoje telo, tvoje meno, tvoje telo, tvoje meno, tvoje telo. Zase statné orgány, červnaváte život. Matku! Matku do piče. Matku. Kedy chceš ísť dom? To si dá, ne? Matku! Jo, idem bovať uni. Máte na to necelé 2 minúty. Daj. Macku! Nahrávaj, nepiču. Macku! Macku, čo je? Macku! Povedz niečo. Zle. Macku, kedy chceš ísť na autobus? Neviem. Tupí si jak barán. No daj. Macku, čo je dneska? Nejaký efekt. Koľko si mal, Macku? Koľko si dal? Majstra. Koľko bonk? 6? A jaký je dneska den? To si taký jednotý. A to si taký sprostý. Jebko. Zlesta. Kresne? Aj komentíš. No, piče, to sedí koľko ste. Macku? Bož do piče. Na čo ti je jela, na čo ti je tráva, keď nestačí už pivo. Majca, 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 nestačí ti pivo, nestačí ti víno, tak si vyhraj rukav, so životom barva.